Pán generál, americký minister zahraničných vecí Marco Rubio uviedol, že Kuba je hrozbou národnej bezpečnosti pre Spojené štáty americké a pravdepodobnosť mierovej dohody nie je vysoká. Jeho komentár prišiel len deň potom, čo Spojené štáty americké obvinili bývalého kubánskeho prezidenta Raula Castra z vražd v súvislosti so zostrelením dvoch lietadiel v roku 1996, pri ktorom zahynuli americkí občania. Máme 30 rokov od spomínaného zostrelenia. Prečo sa to vyťahuje práve teraz? Obstojí to ako argument na eskaláciu? Kubánsky minister zahraničných vecí totiž tvrdí, že na túto celú situáciu reaguje, že je to pokus o vyvolanie vojenskej agresie. No, svojím spôsobom, keď si zoberieme, že to stalo v roku 96, treba vidieť trošku to pozadie. Existovala nejaká humanitárna pomoc, ktorá vznikla, nazvime to možno nejaká mimovládna organizácia z kubanských exilantov Spojených štátov, ktorí využívali svoje prostriedky v začiatkoch k tomu, že poskytovala sa humanitná pomoc Kube. Neskôršie samozrejme tá organizácia Humanitarian Rescue, ktorá sa nazývala, v podstate využívala túto svoju zásterku s tou pomocou na to, aby zhadzovala rôzne typy letákov, povzbudzoval obyvateľov vnútornej revolúcii, vnútorným nepokojom a tak ďalej a tak ďalej. Prezident, ja ho nezastávam, samozrejme nie som jeho hovorca, Raula Castra má 94 rokov. V tom čase ako prezident Kuby bol aj vrchným veliteľom. Čiže rozhodla normálne na základe ich systému a ich právneho usporiadania, rozhodli, že uvoľnili ruky armáde, ktorá v podstate zasiahla proti týmto lietadlám, ktoré prekročili vzdušný priestor Kuby. Čiže ešte raz by som chcel povedať a túto podotknúť, že dneska otvára tento dávať si ako zámienku. Je samozrejme veľmi dobré k tomu, aby Spojené štáty uskutočnili svoj cieľ. Vyhlásenie Rubia, ktoré ste vy svojím spôsobom citovali, svedčí len o tom, že áno, oni sa už rozhodli Spojených štátov, že tá Kuba bude ďalšou obeťou a ďalším cieľom, ktorý je pre nich veľmi dôležitý, lebo tie podmienky, že treba prepustiť politických väzňov, ktoré si dali Spojené štáty, treba spraviť demokratizáciu, treba zvýšiť ekonomiku. A ten podstatný, toto všetko je zakryté tým podstatným, ktorý je na záver. Treba vytvoriť priestor, aby americké firmy mohli na Kube pôsobiť, podnikať a svojím spôsobom využiť lacnú pracovnú silu, ktorá na tej Kube je. Lebo vieme, ekonomická situácia je veľmi zlá. Na Kube to nie je ani z mojej strany nová informácia, to vie v podstate už dneska celý svet. Ale dostávať sa do situácie, že ideme takémuto štátu, ktorý sa nachádza v takejto situácii, sa vyhrážať vojnou. Ja sa pýtam, kto bude súdiť prezidenta Trumpa za útoky na Irán, keď oni Američania dneska chcú súdiť bývalého prezidenta Kuby Raula Castra. V súvislosti, kto bude súdiť iných štátnikov, ktoré vedú dneska agresívne vojny. Lebo v podstate sa dostávame nie je to totožná situácia, ale veľmi podobná. Čiže bavme sa o tom aj z hľadiska diplomácie, že dobre, že jedna strana chce toto, recipročne my požadujeme takéto isté zaobchádzanie s vašim lídrom. Ja viem, že Kuba není v pozícii, aby si kladla nejaké podmienky, ale nemyslím si, že že sa vzdá a podľahne, respektíve lepšie slovo, podľahne tlaku Spojených štátov. Podpora Ruska, aj keď je dneska možno slabšia navonok, ale stále existuje. Podpora Číny, ktorá bola komentovaná, že aby znova prezidentom v tej súvislosti s Tajvanom uviedol aj tak, aby dali ruky preč od Kuby a nevytvárali ďalšie vojnové ohnisko vo svete, bola takisto veľmi, veľmi tvrdá. Čiže myslím si, že toto neostane bez odpovede tých ďalších štátov, ako je Čína, a Ruská federácia samozrejme a ďalšie väčšie štáty Latinskej Ameriky. Lebo v podstate osud Venezuely na Kube dneska, tá Kuba sa už poučila, takisto ak sa Irán poučil z prvej vojny a poučil sa s tým, akým spôsobom Spojené štáty útočili na Irak. To znamená, že aj Kuba z tej situácie vo Venezuele sa výrazne, ale výrazne poučila. Samozrejme, aj keď bude ťahať za kratší koniec v prípade vojnového konfliktu, stále je tu nádej k tomu, že tá svetová verejná mienka dokáže aj reálne na túto situáciu zareagovať. A myslím si, že tam by mala byť jasná rezolúcia zo strany Európskej únie, lebo vidíte, my sa bavíme o Spojených štátoch, bavíme sa o Číne, aj v tomto rozhovore, bavíme sa o Rusku, ale
vypadla z kontextu Európska únia. Prečo? Lebo Európsku úniu nikto neberie vážne. A myslím si, že tie riešenia, ktoré prijíma Európska únia, nie sú v prospech Európskeho spoločenstva do takej miery, aby Európska únia bola braná ako vážna inštitúcia a vážny hráč v meniacej sa geopolitickej situácii.